Vítajte znovu na mojom kanáli. Dnes by som vám rád predstavil časť zálivu Makati Bay, ktorý sa nachádza asi tak 30 km od letiska v Hurghade. Začneme mapkou celého zálivu, kde môžete si pozrieť zoznam hotelov a kliknete na niektorý z týchto hotelov, na niektoré z týchto čísel, tak sa vám objavia detaily o konkrétnom hoteli v ľavom hornom rohu. Prechádzame na Google mapu, kde vidíte trošku v inom kontexte celý záliv. Ak by ste si nazoomovali bližšie, môžete vidieť, rozpoznať, kde asi sa nachádzajú nejaké koralové útesy a kde ten šnorchel asi nebude stať za veľa. Záliv má jednu veľkú výhodu, že je relatívne závetrý, takže aj keď je počasie dosť nepriaznivé veterné, tak môžete šnorchovať vo vnútri zálivu. Na severe zálivu sa nachádza hotel The Grand Makati, ktorý má také dlhé molo, pred chvíľou ste ho mohli vidieť na jednom kliku. A my sme boli naposledy v hoteli Grand Waterworld Makati, ktorý sa momentálne nachádza v hlavnej časti záberu, kde bol šnorchel v pličej alebo hĺbšej vode a mohli ste vlastne prešnorchlovať sa až k mólu The Grand Makati. V podstate vo dosť veľkej hĺbke, či pre tých odvážnejších a zdatnejších plavcov myslím si, že je vhodná možnosť šnorchlu. Ďalej vidíme na zábere hotel Fort Arabesque, ktorý je veľmi obľúbený hotel, hlavne kvôli pomeru cena, kvalita šnorchlu a vlastne služby hotela, plus krásne záhrady a nádherná široká pláž. Šnorchel takisto v pličej vode pri koralových ostrovčekoch, ktoré nie sú úplne samozrejmosťou v Makati Bay, čo sa týka kvality šnorchla. My si prejdeme potom, na videu uvidíte časť zálivu, ktorú si prejdeme vlastne od konca Fort Arabesque až po hoteli Jazz. Teraz pozeráme na Xanadu Makati Bay, jeden z najobľúbenejších hotelov v trošku vyššej kategórii cenovej, ale s najkvalitnejšími, alebo jedný z najkvalitnejších služieb, ktoré môžete v tomto zálive dostať. A tu je taký klaster hotelov, ktoré patrí do sieti Jazz Makati. Sú tu asi 4 alebo 5 hotelov siete Jazz plus nejaké ďalšie hotely. Tieto sú v 2-3 radoch, ako vidíte, a majú niektoré z nich spoločnú pláž, ale to si potom budete môcť pozrieť v detaile na videu, pretože z tej strany budem sa vracať naspäť. Tu na možnosť snáď k orientácii na mojom YouTubeovom kanáli. Keď si kliknete na môj kanál a kliknete na videá, tak uvidíte všetky videá, ktoré som doteraz publikoval. Sú tam rôzne recenzie hotelov egyptských, jedného tureckého, 6 egyptských, plus sú tam videá z potápania, šnorchlovania a nejaké videá, ktoré nesúvisia až tak veľmi s cestovaním, tak tie môžete kľudne preskočiť. Vždy mám videá, ktoré sa týkajú recenzií hotelov v dvojjazykových mutáciách, v slovenskej a anglickej. Ak by mal niekto záujem, samozrejme teda vždy je slovenská verzia, plus ako vidíte sú tam aj videá zo šnorchlovania a rôzne iné ďalšie nesúvisiace videá. Takisto je tam video z úplne prvého hotela v Egypte, ktorý sme navštívili v roku 2022, Labranda Royal Makati. Teraz uvidíme veľmi rýchle 2 fotografie, kratučké fotky, celkový pohľad z vtáčej perspektívy na záliv Makati. A pokračujeme prechádzke po celom zálive. Začíname hotelom Sunrise Tucana Resort, ktorý sa nachádza hneď vedľa hotela Fort Arabesque a je to asi najluxusnejší hotel v celom zálive, určite čo sa týka cenovej kategórie a vraj aj teraz služieb, ktoré sú úmerne stanovené alebo úmerne k cene stanovenej. Hotel takto sa prechádzal po tomto chodníčku prvýkrát pred 3 rokmi a naozaj pri tomto hoteli sme žasli, že tu by sme sa raz chceli ubytovať, ale teraz zatiaľ na to ešte nedošlo, vždy sme sa ubytovali v iných hoteloch. Tá cena je naozaj niekde úplne inde ako ostatné hotely. Keď si budete porovnávať ceny ubytovania, kľudne si kliknite na tento hotel. Pláž piesočnatá, všade tu nájdete piesočnaté pláže a s rôznym vstupom do vody, ale väčšinou ide o pekný, pomalý vstup do vody, kde môžete voľne vojsť, piesočnaté dno alebo kombinácia piesok a také tvrdšie koralové podložie. Pekný bazénik tu nás s reštauráciou, či hotel hotel Tucana Resort. Xanadu bude na konci, aby som to sem neprietol jedno cez druhé. Živým plotom je oddelený hotel, ktorý sa
ktorý sa volá Sunrise Royal Makati Resort. Tiež patrí k veľmi obľúbeným hotelom. Takisto je nielen pre dospelých, ale aj pre deti. Takže je to hotel, kde je rôzna kombinácia služieb, ktoré by ste potrebovali. Ja nechcem tu sa veľmi venovať recenzii hotelov, pretože nepoznám ich detailne, nebol som o všetkých. Ide skôr o prechádzku po pláži a nie tak po piesočnatej časti pláže alebo priamo po pobreží, ako po chodníku, ktorý vlastne spája všetky tieto hotely, kde sa môžete cez deň voľne prechádzať, nie je tam žiadny limit. Vždy vás pustia, nikto vám nebude brániť, môžete vlastne celý záliv prejsť až po hotel Labranda Royal Makati. V Labrande zvyknú trošku niekedy robiť obštrukcie a musíte ich niekedy presviečať, aby vás pustili prejsť sa po ich pláži, ale ináč tieto ostatné hotely vlastne máte krásnu prechádzku na 35-40 minút od Grand hotelu alebo The Grand Makati hotelu až po Labranda Royal. Toto by mala byť stále Tukana, pokiaľ sa nemýlim, ktorá pozvolne prechádza vlastne v ten hotel Sunrise Royal Makati. Vidíte, zmenili sa trošku lehatka a slnečníky, tie sú viac menej podobné. Táto prechádzka sa konala 7. novembra 2024 a v doobedňajších hodinách mohlo ísť po 11, takže pláže sú tak primerane zaplnené. Krásne počasie, teploty do 30 stupňov, more malo 26, úplne ideálne podmienky pre plávanie, pobyt na pláži, potápanie, všetko dokopy. Takže postupujeme ďalej, prechádzame po pláži. Treba povedať, že v tomto období neboli zďaleka preplnené pláže, ale zďaleka ani nie prázdne, čiže tá zaplnenosť hotelov bola taká, obsadenosť bola primeraná. Myslím si, že úplne v pohodičke, ako nemali ste žiadny problém. Čo sa týka obsadzovania miest na pláži, tak to asi závisí od kapacity každého hotela. My sme boli v hoteli Grand Water Makati. Na tento hotel mám samostatné video na YouTube. Pri tej orientácii v mojom kanáli, keď si nájdete, keď sa zorientujete na ňom, tak si môžete kliknúť na Grand Water Makati. Je tam zhruba polhodinové video, kde predstavujem detálne tento hotel. Z Makati Bay nájdete na mojom kanáli ešte ďalšie dva hotely. Je to spomínaný Fort Arabesque, ktorý bol úplne fantastický, čo sa týka pláže, naozaj bezkonkurenčná pláž. A náš úplne prvý hotel, ktorý som spomínal, Labranda Royal Makati. Takže tieto tri hotely nájdete na mojom kanáli detálnych recenziách, zhruba asi polhodinových. Takže prechádzame stále po pláži. Táto pláž vlastne, čo sa týka Sunrise Tukana, tá bola menšia, ale tento Sunrise Royal Makati, ten má dosť veľkú pláž, dosť širokú, typujem možno 500 metrov, ak neviac. A na konci pláže, vlastne keby končí pláž, tak prejdeme voľne, uvidíte, aký je ten prechod vlastne úplne bezproblémový, prejdeme do Xanadu Makati, do hotelu, ktorý je považovaný za jeden z najlepších a najobľúbenejších v zátoke alebo v zálive Makati Bay. Tu je potápačské centrum, nejaká lekáreň. Vlastne takmer v každom hoteli nájdete potápačské centrum, kde si môžete dohodnúť potápanie buď priamo z pláže, a tu je nejaký obchodík s mačkažákmi, proste nájdete veci na šnorchel, potrebujete okuliare, šnorchel, trubice, čokoľvek, všetko tu kúpite. Ale vrátim sa k tomu potápaniu, čiže nájdete takmer v každom rezorte potápačské centrum, kde si môžete dohodnúť potápanie z pláže, priamo teraz z brehu, alebo nejaké výlety na lodi, alebo vás zoberú na nafúkovacom člne, tomu sa hovorí Zodiak, a vás zoberú niekde ďalej a budete sa potápať na nejakých zaujímavých miestach mimo pláže. Ale už sme sa dostali do rezortu Xanadu, Makati Bay, ktorý som spomínal už skôr. Ten má vlastne pláž rozdelenú na takú všeobecnú pláž pre všetkých a potom v závere je pláž len pre dospelých. My sme zrovna v čase nášho pobytu v Grand Waterworld Makati sme boli v tomto hoteli Xanadu ubytovaní naši švagrovci, takže sme boli za nimi pozrieť. Oni boli na tej pláži vlastne pre dospelých, adults only, a nikto nám nebránil ísť na pláž, nikto nekontroloval náramky, proste normálne nám donesli občerstvenie, úplne ako super.
Takže myslím si, že po tejto stránke nie je žiadny problém. Samozrejme, keby ste sa chceli prejsť donútra do rezortu, tak by ste mohli mať problém, ak by teda nejaká ostraha alebo nejaký personál videl vaše náramky na ruke, že sú z iného hotela. Videli ste práve nejaký vozík, ktorý tu nám prechádzal, elektrické také autíčko alebo autobus, mini autobus. Xanadu Makati Bay je veľmi rozsiahly rezort a mnohí ľudí práve toto odrádza, ale v rezorte fungujú takéto tie autíčka alebo tie mini autobusy, ktoré vás dovezú priamo na pláž. Toľko snáď k Xanadu. My teraz vlastne za chvíľočku sa dostaneme, ďalší vozík, dostaneme sa po koniec k Xanadu a potom kúsok ja prejdem, to nebude na videu, prejdem o pár rezortov ďalej a budem sa vracať vlastne z rezortov, ktoré sa spomínal, ktoré majú názov Jazz. Takže za chvíľočku končí Xanadu a cesta naspäť bude z južnejšieho konca o máličko a bude naspäť smerom vlastne na sever. Takže toto sú pláže hotelov Jazz. Trošku je tam problém zorientovať sa, že ktorá vlastne ktorému hotelu patrí. Ako myslím si zorientovať sa pre človeka, ktorý nie je návštevníkom rezortov, ako som teda, čo bol môj prípad, pretože som sa naozaj len prechádzal po tých plážach za účelom nafilmovania tohto videa. Ale je to označené vlastne na chodníku, uvidíte to o chvíľočku, na chodníku sú označené tabule, kde je vyznačené pre ktoré hotely vlastne je vyhradená ktorá časť pláže. Tieto hotely Jazz, tiež som nad nimi uvažoval, ale priznám sa, že niektoré sú až v druhom alebo treťom rade od mora, čo ma trošku odrádzalo na to, že tá cena hotelov Jazz nie je zrovna ideálna, ale museli by ste kúpiť nejaký last minute, aby sa to naozaj oplatilo. A keby som bral nejaký z tých hotelov, tak asi by som chcel taký, ktorý je v prvom rade pri mori, pri pláži. Treba si to pozrieť a dobre rozvážiť, pretože niektoré z tých hotelov sú naozaj snáď až tretí, ak nie štvrtý rad od pláže. Ale je to o príjemnom prechádzaní, možno ráno, ale ak chcete byť ubytovaní blízko pri pláži, tak toto nebude úplne ideálny prípad. Teraz čo sa týka mojej prechádzky po pláži, tak ja nejdem úplne k vode, nejdem úplne k moru, nechcel som tam moc proste sa pretrčať s tou kamerou, tak viac menej idem len takto krajom pláže, chvíľku zabrúsim trošku hlbšie v ďalších hoteloch a moja predstava bola, že nafilmujem vlastne, že urobím jedno video, ktoré bude ukazovať všetky tie pláže počas odlivu, aby si ľudia mohli urobiť obraz o odlivu na jednotlivých plážach, pretože to je jedno z kritérií. Ja viem, že dosť ľudí má s tým problém, ja osobne tiež by som mal problém. Ešte momentu to uvidíte hotely, sa tu minú názvy, pre koľko hotelov vlastne je tá spoločná pláž. Čo sa týka odlivov, tak my v našom čase, keď sme boli tak sme nepozorovali žiadny odliv, tak si myslím, že ani v tých hoteloch, kde býva aký taký odliv, tak tentokrát sa zrejme nekonal, alebo teda bol zrejme veľmi nepatrný. Takže toto neuvidíme detailne na hoteli, na videu, hoci teda myslel som, že urobím nejaké zaujímavé video aj z tohto pohľadu. Uvidíte možno trošku čiastočne nejaké pličie brehy, pličie more, ale všetko v rámci normy, veľmi vhodné, myslím si, pre rodiny s deťmi, ktoré vyhľadávajú zrovna takéto typy pláží. Vidíme, stále sme na pláži hotelov Jazz. Tie hotely, ako sa spomínali, je tam možno 4-5 týchto hotelov. Pláž je, myslím si, tie slnečníky, výbava, všetko vyzerá veľmi podobne. Tie slnečníky vyzerajú byť opotrebovanejšie ako tie, ktoré ste videli v Xanadu alebo v Sunrise alebo v Tukane. Ale myslím, že to nie je až tak veľmi podstatné. Čo by som možno hodnotil pozitívne, tak je primerané rozostupy slnečníkov na pláži. To nie je samozrejmosťou u každých hotelov a potom vám jeden taký v závere ukážem, pretože v našom susedstve, alebo v susedstve nášho hotela sa nachádza hotel Prima Life Makati, kde je to úplne masaker, čo sa týka koncentrácie slnečníkov na metr štvorcový alebo ľudí na metr štvorcový. V krátkosti sa to myhne na konci videa. Takže tu na úplne pohodička.
ideme stále, proste prechádzame sa po pláži, hovorím, nejdem po tom piesku, mal som také šlapky, takže v tom by sa mi zle chodilo a preferoval som tento chodník. Ten chodník tak v tejto kvalite dlážby ide naozaj až po koniec zálivu, po spomínaný hotel Labrand a Royal Makati. Za Labrandou sa nachádzajú ešte 2 alebo 3 hotely, ktoré sú ale oddelené púšťou a k tým je problém dostať sa peši. Posledný z nich, ktorý som spomínal už skôr, ten sa volá Siva Golden Makati Bay, to je hotel, ktorý bol znovu otvorený pred rokom alebo 2, myslím, že pred rokom a má veľmi dobrý pomer cena a kvalita, a nie je tá kvalita služieb ako kvalita mora a zálivu, zátoky ako takej možnosti šnorchlovania. Len teda ten je naozaj solo vystrčený úplne ďaleko od ostatných hotelov a dostať sa tam proste všetko samozrejme taxíkom. Aj do Hurghady musíte ísť taxíkom, ale to rovnako aj z ostatných hotelov, ktoré sú tu v Makati. Taxík do Hurghady záleží, aký spôsob dopravy využijete. Môžete platiť 5, 7, 8, 10 eur, 15 eur za jednu cestu. My sme používali taxík, ktorý stál zhruba 10 eur, ale hovorím, dá sa, myslím, že tak 7-8 by ste uhádali, záleží s akým taxikárom, s akou službou. Samozrejme by to nemohol byť hotelový taxík, lebo tam o tej cene nebudete môcť ani len snívať. Prechádzame tu na ďalšou plážou. Potešiteľným faktom pre mňa bolo to, že vlastne na niektorých plážach vidíte trávnik. Toto je naozaj asi taká výnimočná pláž, pretože tá tráva sa nenachádzala bežne na plážach ostatných hotelov, ale museli ju samozrejme udržiavať, polievať. A čo sa týka pláži ešte, tak pláže bežne sú otvorené v Egypte do západu slnka, ktorý sa líši podľa jednotlivých mesiacov alebo ročných období. Keď sme boli my na pláži, tak myslím si, že o 5. sa zatvárali pláže v novembri, pretože o pol 6. už bola úplná tma. Do 5. ste mohli na pláži a potom už tam beach boyi behali, chceli upratovať a slušne vás tam odtiaľ sa snažili vypoklonkovať naspäť preč do hotela. Ďalší Jazz Makati Star and Spa. Stále sme na obrovskej širokej pláži sieti hotelov Jazz Makati. Niektorí ľudia to vyslujú Jazz Makati, ale neviem, Jazz je niečo úplne iné. Nebudeme sem pliesť Louisa Armstronga, ale zostaneme pri Jazz a Jazz Makati a podobných hoteloch. Ako vidíme, naozaj veľká pohoda na pláži, čo ja veľmi oceňujem osobne na plážach, je, ak na pláži nehrá žiadna hlasná hudba, ideálne, ak nehrá žiadna hudba, čomu sa tiež niekedy nevyhnete v prípade animátorov, ktorí prichádzajú robiť niekoľkokrát denne nejaké animácie, cvičenie vo vode a podobne, ale to sa dá vydržať v prípade, že to nie je proste tuc muzika, ktorá vám vyhráva naozaj celý deň od rána do večera. Našťastie, v takom hoteli som zatiaľ nebol, ale viem, že aj také hotely proste nájdete aj tu na Makati Bay. Končíme v časti Jazz Makati hotelov a ďalším vlastne hotelom, ktorý vlastne momentálne je v prestavbe. Ten sa volá Tia Heights Makati Bay a tam bola vlastne pláž úplne uzavretá, prázdna, hotel v rekonštrukcii, aj preto možno nebolo v vode toľko ľudí, ako i bolo v prípade fungovania hotela. Vidíte naľavo tú stenu, ktorá vlastne oddeluje stavenisko od ostatnej časti pláže. Toto už sme pri hoteli Xanadu Makati Bay, to je tá časť pre dospelých. A pláž, myslím si, že ľudia si všeobecne túto pláž pochvaľujú, ale zas čítal som aj recenzie alebo sťažnosti ľudí na lode, ktoré neustále parkujú pri móle, ktoré sa nachádza na tejto pláži. Priamo na Makati Bay sú možno 3-4 móla dohromady. Jedno je teda pri tom pri Grand Makati, pri tom prvom hoteli na severe. Tam ale neparkujú žiadne lode. A toto je také frekventované mólo, kde naozaj parkujú lode a viem, že niektorým ľuďom to niekedy svadí. Čo sa týka šnorchla, tak nejaké rybičky tu uvidíte, ale nie je to Fort Arabesque.
Nie je to ani Grand Waterworld, čo sa týka kvality šnorchla a podmorského života, ale určite niečo uvidíte vo vode. Samozrejme uvidíte tu na toho viac, ako by ste videli v Hurghade pri ktoromkoľvek hoteli s výnimkou hotelu Arabia Azur. Ten hotel si pozrite tiež, mám na ňoho samostatnú recenziu. To je snad jediný hotel v Hurghade, ktorý má kvalitný šnorchel, alebo vôbec nejaký šnorchel, koral a šnorchel, ktorý stojí za to, aby ste si dali masku na tvár alebo proste potapacké okuliare a podrli sa do vody a išli šnorchlovať. Teraz toto cupitám v mojich šlapkách po piesku a to už sme ešte stále myslím Xanadu. Áno, to je ešte stále Xanadu. Makati Bay, tu sa zmenili slnečníky zo slamenných na drevené a to je časť, ktorá je univerzálna pre všetkých, nie len pre dospelých, ale zase proste pohodička jazz, ako sa hovorí, nie jazz, ale jazz tentokrát. Vraciam sa znovu na chodník, málo ma to sundalo toto autíčko, ide prázdne, už vyložilo hostí na pláž. No a teraz myslím si, že toto je znovu Sunrise Royal Makati Resort. Ono nie je úplne presne oddelené vždy cedulkou, že kde končí a začína resort. Väčšinou si to všimnete podľa iných slnečníkov alebo iných zábran. Ináč tieto veterné zábrany, ktoré vidíte, sú úplne geniálna vec. Ináč nie všetky hotely to poskytujú. Niektoré len sezónne a niektoré to majú celoročne. Je to úplne perfektná vec. Jedna vec, vizuálne vás to oddelí od ostatných účastníkov zájazdu a zároveň hlavným účelom je, aby proste zachytávala vietor a proste je oddelenie plus teda ten vietor, pretože niekedy môžete zažiť naozaj veterné dni. V Egypte my sme mali teda to šťastie, že nebolo až tak veterno. Napravo teraz môžete vidieť tak primerane plytkú vodu, nie je to žiadny tragický odliv, ale proste úplne super postupný vchod do mora, vhodný aj pre menšie deti alebo menej zdatných plavcov alebo ľudí, ktorí proste sa boja hlbokej vody a neišli by treba na pobyt do hotela, ktorý má vstup do mora len z móla, pretože väčšinou takéto vstupy bývajú len do hlbokej vody priamo ku korále, ale toto je skôr záležitosť v oblasti Marsa Alam alebo Sharm el-Sheikh. Tu nás sme v Makati Bay a je to jedna z najobľúbenejších oblastí v oblasti vlastne Hurghady. Ešte tu taký ďalší záliv, ktorý je kúsok severne od Makati Bay, ten sa volá Sal Hashish a ten je úplne nádherný. Mám na ňo zvlášť videá, asi 2 alebo 3, pozrite si. Dokonca aj promenádu, na ktorej sme sa vozili tak na takých tých golfových elektrických a baterkových autičkách. Je to úplne niečo iné, zase tam nie je ten šnorchel skoro vôbec. Takže kto chce šnorchlovať, nie v žiadnom prípade Sal Hashish, ale sem do Makati Bay. Prechádzame, táto pláž je naozaj dosť široká. Ja medzi tým vám vykladám rôzne veci, nielen o tejto pláži, ale tá pláž je vlastne o tom vizuálnom vneme, aby ste videli, čo vám vlastne poskytuje pláž a aké pre mňa teda dôležité sú tie rozostupy na pláži, aby to nebolo hlava na hlave a tá pláž bez hudby, to sú úplne ako alfa omega pre mňa. Samozrejme na každej pláži máte plážový bar, jeden alebo viac barov priamo na pláži alebo hneď vedľa pláže. Ako toto je úplná samozrejmosť v Egypte. Tí, čo chodíte, tak viete presne, o čom hovorím. Už vidím živý plot na konci, takže to bude, za chvíľočku budeme v Sunrise Tukana, luxusnom rezorte, ktorým sme vlastne začínali našu prechádzku. Ja budem vypúšťať z tejto prechádzky vlastne časť hotelu Fort Arabesque, pretože ten mám na samostatnom videu spred 2 rokov, takže to si môžete pozrieť samostatne v tom konkrétnom videu. Za živým plotom znovu sme Sunrise Tukana. Zase vidíme krásny postupný vstup do mora. Tento hotel by bol úplne nádherný v prípade, že by mal priaznivú cenu, čo teda nie je zrovna tento prípad. Tak proste krásny, kvalitný hotel s luxusnými službami. Vidíte nádherné lehátka, všetko perfektne upratané, urobené. Krásny vstup do vody, ale teda ten šnorchel máte hneď za rohom vlastne, hneď tu na tom Fort Arabesque, ku ktorému sa o chvíľočku priblížime a potom ho preskočíme vlastne a budeme na chvíľočku na pláži rezortu Prima Life Makati. Tak tuto máme takú skratku, to šmykneme krížom, šrégom, ako sa hovorí u nás. A
Už sme na konci Sunrise Tucana, super luxusného, exkluzívneho rezortu a dostávame sa vlastne ku koncu rezortu a prichádzame na Fort Arabesque, ktorý, ako som spomínal, preskočíme a hneď pôjdeme do jedného hotela, do ďalšieho hotela, či tu na nie Fort Arabesque. Private Beach, hotovo. A tu nás sme na pláži hotela Prima Life Makati. Toto je trošku starší hotel, takého užšieho tvaru, úzky, dlhý slíž, ale veľa ľudí si ho nevie vynachváliť. Myslím si, že na tú kvalitu, čo ponúka, tá cena by mohla byť trošku inde, ako sa nachádza, ale je tu krásny šnorchel, zase máte tu tie ostrovčeky, ktoré sú hneď tu a pokračujú vlastne do vedľajšieho Fort Arabesque, ale ako myslím si, že negatívne pozrite sa na to, ako sú tie slnečníky pri sebe a tie lehátka. Proste ako toto nie je podľa mojich predstav, ale komu to nevadí, nemá problém s takýmto hustým obsadením na pláži, tak ako prečo nie. O chvíľočku prechádzame druhou časťou vlastne pláže. Prima Life Makati, vidíte, tu nás sú také kamenné dosky, skalné dosky vlastne, ale tam tí ľudia už pokiaľ kráčajú buď po piesku alebo po tvrdšom koralovom podloží. Či si dáte nejakú obuv alebo nedáte, to už je na vás. Ja osobne si obúvam hneď púcvi, lebo idem šnorklovať, takže bežne bosý nechodím do vody. Tu nás znovu vidíte ešte časť pláže Prima Life Makati a zase, ako som spomínal už skôr, tak je tu nejaké potapacké centrum. V tomto som si kotoval cenu, myslím si, že bola docela dobrá a mali možnosť tiež ísť vlastne, zobrať vás na Zodiaku, na to gumenom člne niekde, potapať sa ďalej, alebo môžete potapať sa priamo, takže vojdete do vody a idete do hĺbky, neviem, záleží, akú máte licenciu, do 18 metrov, do 30 metrov, podľa toho, koľko chcete a podľa kvality alebo typu vašej licencie. No a tu na vlastne hneď vedľa, ako vidíte, úplne voľne prechádzame do nášho hotela, vlastne na pláž nášho hotela, ktorý sa volá Grand Waterworld Makati, alebo Sunwing Makati, to je vlastne rovnaký hotel, akorát má dve mená. A tu nás sa tiež prestavovala nejaká časť hotela, takže je to ohradené takýmito nejakými stenami, kartóny alebo nejaké dosky, preglejky alebo čo to bolo. No a tu na úplne voľne v pohode prejete tu na našej pláži. Večer sme mali problém, po 6 hodine nás už nechceli pustiť, po zotmení máte smolu. Ak ich neuplatíte alebo moc neukecáte, nedostanete sa do vedľajšieho hotela, takže večerné prechádzky jedine do Hurghady alebo tu v rámci klastru týchto hotelov Red Sea Hotels, kde je asi 4-5 hotelov týchto našich, ktoré som spomínal aj v recenzii. Pozrite si recenziu na Grand Waterworld Makati, tam vysvetľujem k tomu viac. Takže priatelia, sme na konci našej prehliadky. Krásna pláž, krásna Makati Bay. Zvážte pri výbere hotela na budúce. Ďakujem za vašu pozornosť, teším sa s vami na ďalšie videá.